Na bezpečnosť cestujúcich sa zamerali počas týždňa prevencie na železnici. Košickí policajti najmä večer dohliadali na bezpečnosť v okolí stanice aj priamo na nástupištiach. Takmer 50 policajtov z rôznych oddelení kontrolovali ľudí aj priestory so špeciálne vycvičenými psami. Akcia je zameraná na nelegálnu činnosť, pátranie po osobách či predchádzanie krádežiam. Cieľom je taktiež preventívne pôsobenie a odhaľovanie trestnej činnosti na úseku páchania nedovoleného prechovávania omamných a psychotropných látok. Malo by sa konať častejšie asi také niečo, lebo cestujem každé 2 týždne, no a je tu proste dosť všelijakých iných ľudí, hej, čo by tu nemali čo robiť, čo necestujú. Potrebovali skontrolovať, je všetko v poriadku, že vraj hľadajú nejaké nezvestné pátrané osoby, všetko v poriadku. Ďakujem. Len pýtali odo mňa občiansky a nič viac. Bežná kontrola. Čo na to vravíte, že takto kontrolujú ľudí? A je to pekné, lebo je to aj bezpečné pre ľudí. Či sa zvýši bezpečnosť, to obidzime. Mne to nevadí, ja mám všetko v poriadku. Lebo stanica je vstupnou bránou do Košíc a nechceme sa venovať len vodičom, ale aj takým bežným cestujúcim. Aby ľudia pochopili, že keď vystúpia z vlaku, že sa budú cítiť bezpečne. Lebo niekedy je to 1-2 hliadky, videli ste, koľko je teraz hliadok a hneď sa to rozprchlo po okolitých uliciach, lebo videli, že policajtov je tu zrazu veľa. Policajti na a v okolí Košickej železničnej stanice skontrolovali takmer 250 ľudí a 15 vlakov. Počas akcie odhalili 11 priestupkov a vypátrali jednu osobu. Táto medzinárodná policajná akcia potrvá do nedele. Katarína Zakuťanská, RTVS.